Čaute, vidím vás v ďalšom parte. Part 5. Teraz to už fakticky dokončne máme spraviť v minulom dielu, lenže nám to nejak nevyšlo. Lebo pán Hotdog musí sa zanedbávať inými vecami. Tak sorry, ja nemôžem, že padám, teda zdokyňam. Dobre, teraz tu idem si spraviť luk. Pravdepodobne. Prestaň robiť veci. Chcem to už dokončiť, prosím ťa, tak. Ježiš, dobre. Rob to, čo máš a prestaň robiť hovadiny. Strašné hovadiny, keď si chcem spraviť luk. Neviem na čo. Čo? Len tak z halúza, ako ty si spravil ten kaktus. Sice neviem na čo. Ten kaktus som nespravil do srandy. A na čo? Aby tam bol. To je fakt dobrý dôvod. Vieš čo, mali by sme sem dať torče. Ne, torče sú tu. Ale mal by si konečne začať niečo robiť. Čo? Robiť tie stovky. Aha, to je strašne dobrá práca ináč. To je jak Skender, ty kokos. Teraz to už naozaj posledný diel. To už, lebo... A dúfam, že ten posledný diel bude mať najmenej minút, lebo to už je fakt málo práce s tým domom. Teda najmenej. Alebo zaplňujeme tých 10 minút či koľko celých. Dúfam, že mi v prostredku nezamrzne voda, že som zase nezdochol. Ako obvykle. Nie je to až tak obvykle. No, je to obvykle. Hlavne v prvom parte, potom v minulom parte a teraz. Dúfam, že nič nebude. Koľko ich má? 24. No to by malo stačiť. Ešte do 30 dám. Ne, to stačí, ja mám 15. Aha, dobré. Tak to bude Hoď mi všetky naraz. Ježiš, aj tak si to furt všetko berem. Lebo to hačíš pod seba. Ja idem skočiť. Samovražda. Nerob to. Prečo? Tak viem robiť strechu. Si povedal, že ideš skočiť. Samovražda. Ne. Koľko ich ešte máš? Ešte 10. To nevystačí. Aha. 3, 2, 1, konec. Koľko ich by ešte trebalo? 2, 4. A to bude Ešte jedno. Ešte jedno. Akorát. A posledný kameň. Ne, ja nechcem zhoreť, ne. Dobre. A konec. Mali by sme si vytvoriť dvere. Koľko máš snehových gúl? Jednu. Tak mi môžeš hodiť. A. Ober si. Dobre. Tak, to asi všetko teda. Aj toto. Môžeme to odpaliť, ak by ste chceli. Na čo? Ten stone si tam mal dať. Takže. Výborne, aj dvere sú. Dom je. Takže. Vnútri je svetlo. A
Takže dúfam, Teraz už len posteľ, ale tu už asi nezoženieme, lebo... už môžeš byť ticho. Takže toto je posledný diel teda. A dúfam, že si pozrite naše ďalšie diely. Ktorých sa už konečne nebudeme hádať. Dúfam. Diely, kde bude viacej, bude tam lepšie. No nebudú Skyblock hlavne, bude to cesta do Endu, Moneter a tak. Budú nejaké adventure mapy, parkour mapy, všetko možné, čo sa dá. Takže dúfam, že budete pozerať, lajkujte, šerujte, komentujte. Presne tak. Odoberajte. To bude asi všetko. Prajem vám pekný deň. Takže prajem vám pekný deň a majte sa teda. Čauko. Pozrite si naše... Gita style! Dobre. Pozrite si naše všetky videá a lúčime sa s vami. Majte sa. Čauko. Ešte jeden dotaz. Môžete odoberať hotdoga 79, jeho profil tam dám. Remixuje pesničky, ak sa chcete zasmiať, tak môžete kľudne pozrieť. Robíš to znovu a zabijem ťa naživo. To sa nedá. Prídem za tebou domov a vykopem ti. A čo keď ti neotvorím? Tak ti lezem balkónom, nebývaš tak vysoko. Dobre, a čo keď ti neotvorím balkónové dvere? Tak ti vykopnem. No dobre, to je koniec. Je to koniec teda, majte sa. Tak, napíšte správy, ak by ste chceli natáčať ďalšie videá. S nami. Aby to bolo čo najskôr. Čaute. Čauko.